Ľudia, mám tu niečo špeciálne. Možno podľa miniatúry už viete, čo budeme rozbalovať, ale došla mi aj jedna ohodnotená karta. A keď vám ukážem, kto mi z tejto zbierky chýba, tak možno už aj budete tušiť. Ohnivá ješterka mi došla a uvidíme v akom onom. PSA, ja som nedal na PSA. Mám tu Elite Trainer Box, Temporeal Forces a ešte jeden balíček, aby to bolo tak zaokrúhlené na 10. Tak asi začneme najprv Temporealikom. Môj druhý Elite Trainer Box v živote. Nie, tretí. Raz som otváral jeden taký starší. Champions Pot. Toto je asi oný. Toto je špeciálne, ale... Tak, kartlist. Už ste mohli vidieť Temporeal u mňa na oné, ale nie ešte takéto veľký Elite Trainer Box. Keď som videl Gengara. Tieto dve karty sú moje dnešné, čo by som chcel. Alebo ešte tento Ghastly je dobrý. Alebo tento. Čo tu je ďalej? Gengar tu je. Zlatú kartu. Už viem, čo je moja chase karta. Tento. Táto gold karta. Dobre, to si dám tuto. Ideme otvoriť. Tak to dám. To padlo. To. Tak, nič tu nezostalo. Dúfam, že vidíte dobre. 9 boostrov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 plus tento jeden. Takže spolu 10. Tu mám rozdeľovačky. Táto karta. Dobre, tu si ešte nerozbalím. Tu na konci. A ukáž slivy. A tie sú dobré. Ja aj kódisko, keby ste chceli. Neviem, či vidíte dosť dobre. Ježiš, ja som tam mal ešte pohár, ja som krytol. Ja si to držím o poháre. To si dám. Ešte tu sú žetóny a coiny a energie. Tie sa mi budú hodiť, lebo zbieram dosť. Tuto 10 postrov. To je dosť. To je najväčší opening zatiaľ. Ale takže prvý. Ok, ja si ich rozdelím. Takže môj. Tak. Tieto sú s týmito. Tieto, čo nemajú tieto postavičky a tieto sú, čo majú tieto. Tak. Prvými začneme týmito troma, alebo týmito a potom hentými. Prvým začnem týmto. Koľko to už má? 4 minúty, ale ja si musím pospíšiť, čak ja mám iba 27 minút, môžem nahrávať. Som tu 4 minúty kecal. Kód. Vodná. Psík. Kyselina. Haunter. Dobre. Keldeo. Kotva. Elektrák. Reverse a... Oh, yes! Dobre, prvé. Rovno to dám. A toto sú pekné slívy. Dobre, hneď prvý balíkos. Prvá dobrá karta. Dobre. Zatiaľ to vypadá dobre, ale dúfam, že to nie je posledná.
urobiť si, pokiaľ budem takto že jeden balíček 1 minúta, tak to budem hádam aj do zajtrajšku. Kód. Zelená, Littlung, Slugma, ďalší koronavír, Psyter, Zero, neviem. Kamo. Ty vole, Masterball. No, Masterball mi padol, to bude dobre. Kamo, tak tieto zatiaľ, akože, pokiaľ uvidíte veľké pípanie, alebo budete počuť, tak sa nehnevajte, lebo osobné dôvody. Tak, teraz ideme na či? Ja aj tak som začal hentými, dobre, nevadí. Ďalšia, 1 minúta, 1 balíček, no tak mohol by som stihnúť. Chcem vám odhaliť aj tú onú kartu. Tak, ale som zvedavý, koľko dostala. Dobre. Teraz premyšľam, jak sa volá. Ohnivá. Vodný psík, psík, ten neviem ani čo je, vtáčik, ryba, šťuka, lízač, chlebíky, na ktorých sú veľké veci, zero, shark, reverse holo, druhé a prvé balíček, v ktorom nič nebolo, nevadí, 3 balíčky, zatiaľ 2 hity, to je akože very good veta. Komu Temporeal, ja si druhý môj najobľúbenejší, prvý je Pokémon Go, ktorý som tiež otváral už jeden Elite Trainer Box. Otváral som tento, ktorý teraz, Champion Spad a Pokémon Go. Jumper, Terorka, Brozen, to není reverse, prvý, druhý a tretí. Iron Tauros. Aha, to je tá promokarta, myslím. Turici, že 2 minúty, 1 balíček. No a prvá polka bude už za nami. A dva hity sú docela pohode z takých balíčkov. A teraz by mi padol iba, že Godpack a ja sa doserem. Psychická. Delfín. Tohto mám vo večku. Neviem. Krtko. Reverse. Pikachu reverse! Nevadí. Ale tento Pikachu je dobrý. To sem tuto. Pikachu! Ja mám doma tiež Pikachu. No, zajaca, ktorý vypadá jak Pikachu, on není modrý. Že modrý. Ukážte, to sú jaké? Tu sú 3 tieto. Začnem zase týmito. Pikachu asi tam toto. Ja počítam starterov ako za hit. No akože len týchto a Pikachu je v podstate starter, lebo ho mal Ash Ketchum z miesta Peles. Bum, kodisko. Takto. Bum, bum. Toto Batmanovská energia. Rajču, dobre. Počkaj, ten už bude tuto. Pici. Koronavírus, môj koník. Ďalší toto. Vicinín. A Melmetal. Holo iba. OK. Koľko je? 10 minút. Ešte mám 7, 14. Dobre, však už sme za polku. Takže chill, guys. Chill, broski. No tak chill. To dám sem.
Vtáčik. Šťuka. Vtáčik. Eri. A... Ale no tak! By mohlo z tejto kôpky lačo kýdnuť, čak nič nepadlo zatiaľ. Počkaj, ešte či sa mi to vejde do albumu. Ešte týchto dvoch budem musieť poslať na veľakú gradovaciu spoločnosť tuto v Európe. Môžete mi poradiť, lebo neviem, kam to mám presne posielať, oni to mi zariadil kámoš. Vodná. Rapid Dash. Bolt Rope. Trip. Tak ale no tak, to nie je možné. Dúfam, že z týchto mi bola čo panešok, lebo 2 hity z 10 balíčkov, to nie je až také dobré. A že som si vyčerpal šťastie. Už a teraz mi niečo padne. Bum, bum, nezaujíma ma to. Jumper. Koník. Reverse. Elektrabas a... To je full art! To je full art. Dobre. Prvý hit. A teraz. Nebudem sa ani pozerať, čo tam padne. Dúfam, že by tam padne voľaký dobrý týpek. Pokémon. Že som hento zabudol, to nevadí. Na 3 reverse hola sa nebudem pozerať. Teda 2 a hento. Holo, alebo uvidím, čo tam bude. Dobre, nekúkam. Ja neviem, čo tam je. Je tam čo dobre? To je dobré. Ukáž. To vypadá... Neviem, takú devinu možno by dostala, ale dobre docela. Z 10 balíčkov vyhralo asi tieto. To není možné. Ale dobre mi padlo docela. No. Až tak moc nie, ale z toho oného Pokémon Go mi padli viac dobrých vecí. Tam mi padlo aj V-Starový Mewtwo. A teraz na toto odhalenie. Tak. Ja už samozrejme viem, čo tam je. Je to Charizard. Dúfam, že to neišlo vidieť. Dobre, neišlo. Charizard V promokarta v Champions Path. A je to 8. Dobre. Ide to rozbiť? Ukáže, čo tam bolo zle. Tuto, čo vidím. Tuto, kámo, tak tomu by som dala aj 7. Kámo, tak aj 6. Tak pokiaľ toto je na 8, tak tento oný bude mať, hádam, aj 10. A to je tučnejšie, že to bude také menej. Tak. A mám tu celé trio. No ďakujem, že ste toto pozerali. Dúfam, že to bude mať... A počkaj, ešte tie one. Nebudem tam počítať týchto oných. Premierádu, tých najlepších kariet. 4 mi padli, dobre. Takže posledný mi padol tento. Potom Full Artový EX. Tento. Master Ball mi padol. A ešte tento. Takže docela dobré.
Ďakujem. Počkaj, a vlastne ešte toto. Tak 5 hitov mi padlo. V podstate. Dúfam, že teraz neostrihnem kúsok karty. Dobre. Po celé pohode mi padli veci. Takže v podstate toto je všetko, čo mi dneska padlo. Asi toto je najlepšie. No ďakujem, že ste toto video pozerali. Dúfam, že sa prídete pozrieť aj na ďalšie, ktoré vidia asi tak za neviem koľko, za dlhú dobu proste, lebo teraz som si objednal za docela dosť ten Elite Trainer Box stál. Aj toto ohodnotenie stálo docela. A ďakujem, že ste to pozerali a vidíme sa u ďalšieho videjka. Naschledanou.